Kto ste? Nemôžem predsa veriť ľuďom, ktorých nepoznám. Ale veď keď nám budeš dôverovať, poznáš nás. Ak mi hneď nepoviete, kto ste... Phil! Vendla? Ty musíš žiť, Phil. Vendla? Vendla, ja... Máš pravdu, Phil. Choď s nimi. Idem, Moritz. Neviem, kam ho zavedú, ale sú to ľudia. Živí ľudia. C, D, 1, 9, 2, 1. Poludnie je za dverami. Otec príde z roboty a mne hasne to trnca pre tie tvoje preskoty.
nemôžeme nenavrhnúť vylúčenie nášho previnivšieho sa žiaka, Melchiora Fila Gábora. Ako viete, činíme tak z nesmierne vážnych príčin. No nemôžeme ináč, ak sa má napraviť nešťastie, ktoré sa práve stalo. A nemôžeme ináč, ako práve týmto spôsobom potrestať hore spomenutého sa žiaka za demoralizujúci vplyv, ktorý rozhodne mal na svojho spolužiaka Morica Stiefela. A konečne, nemôžeme ináč, a teda toto obzvlášť počiarkujem, pretože sme morálne a spoločensky zaviazaní brániť mu vplývať v tomto smere na ostatných spolužiakov. A konečne, nemôžeme ináč z najzávažnejšej príčiny, proti ktorej neobstoja už žiadne námietky. My musíme zachrániť naše gymnázium pred prípadnou skazenostnou epidémiou. Náš absolvent sa musí vyznačovať osobnostnými predpokladmi, ktoré tvoria organickú jednotu psychických a telesných vlastností, ktoré determinujú reálnu úroveň správania sa človeka, jeho flexibilitu, jeho nápady, názore, postoje, invenciu, konanie a v neposlednom rade zodpovednosť za svoje prežívanie. Náš absolvent sa... Darček na niekomu iného. Tu som!
Mami, prečo si mi ušila tú sukňu takú dlhú? Ale dlhú vedla, veď pozri sa, veď je tesne pod kolená. Moje šaty mi pristanú oveľa viac, ako tento mnišský habit. Vendla! No môžem ja za to, že si každú jaro 5 cm vyššia. Vendla, veď 14-ročná slečna ako ty už predsa nemôže chodiť v takých krátkych šatočkách. No a pozri sa, ako ti pristanú. A čo tam potom, či mám 13 alebo 14? Vendla moja, vieš, keď ja, no ja by som si ťa najradšej uchovala takú, aká práve si. Iné dievčatá v tvojom veku sú ešte ako laty. Ty si iná a kto vie, čo bude ešte, keď sa ostatné vyvinú. Mamička, prosím, dovol mi ešte nosiť moje šatočky. Veď keď sa ostatné vyvinú, tak to tu už ja možno ani vôbec nebudem. Čo máš za myšlienky toto? Mamička, prosím, aspoň toto leto. Prosím, mami. Prosím. No dobre. Dobre, tak ja ich ešte na jednu jar odložím do skrine. Ale na tieto čím vedľa musím prišiť volaník. Dobre. Ale to len aby si neprechladla. Dobre, mamička, nemusíš sa strachovať. Veď dieťa tam v mojom veku v lete nebýva zima na nohy. Keby bolo po mojom, tak by som chodila iba v takej priesvitnej hodbavnej košielke ako kráľovná víl. Za nič kritizovať, nech je to hocičo, čokoľvek, ja sa ti nebudem. Myslíš na mňa? A tak sorry, nie. Nie, že by mi na tom nejako záležalo. Fakt nemyslíš na mňa? Ty Phil, a myslíš aspoň na niečo príjemné? Alebo na niečo zlé, hnusné a odporné? Ale čo vieš, čo mne to vlastne úplne jedno, ja to mám príti. Veľa rozprávam, čo? Sedíš tu, nepovieš mi ani slovo a asi si myslíš, tá je totálne mimo, keby aspoň na chvíľu zavrela zobák. Ale áno, máš pravdu, som. Trepem 2-3, tak ma zastrel. Zabij ma. Vážne, zavolaj na mňa políciu. Alebo ma zviaž, daj mi jednu po papuli. Ja som strašný. A čo? Je to zločin? A absolútna katastrofa. Je to hlúpe, zlé, možno smiešné. Nie. Ale veď ani ty nie si dokonalý Phil. Čo? Aby si vedel. Ani ty. Prepáč, si vlastne tak trochu... No vieš, si... Ty sa ničoho nebojíš? Nemáš strach. Phil,
Ja sa totiž bojím. Mám strach z nich. Aj z tohto miesta a z každého z nich. Ale aj oni sa boja, Phil, nie len ja. Ale ja sa to aspoň nebojím priznať, pomenovať ten strach, v ktorom tu každý z nás žije, tú brutálnu hrôzu. Dobre, bojím sa, priznávam to a nehanbím sa za to, ale Phil, ver mi, že všetci sa boja. Ale my dvaja máme jeden druhého. Však? Teda a navzájom sa potrebujeme. Na čo myslíš, Vilo? Vendla, ale ja ti
Jenny. Nie je, dobre? Nie je. Čo sme prišli? Denny, Denny, nie sme, dobre? Nič sa nedeje. Nie sme. Nie. Čo deje? Počúvaj ma. Počúvaj ma veľmi, hej. Všetko je v pohode, okej? Okay? V pohode. Vlastne nie je tak celkom v pohode. Dobre, aby som bol úprimný, situácia nie je pri veľmi ideálna, je trošku komplikovaná. Hej, ale zasa nie až takto, iba ty uvidíš príliš negatívne. Pozri, dalo sa nám pred tým spolahnuť. Áno, John. Aj keď toto je trochu iná situácia. Dobre. Katy, bojíš sa v škole niekoho? Katy? Denny. Denny, no tak, Denny, na dlani mám vzducholoď, na zázračnú cestou ňom poď, na svet sa dívame z hora, tam je škola, tam je... No tak, Denny, bojí sa v škole niekoho? Teba. A okrem mňa? Čo? Nie. No, no tak, tak vidíš. Ešte možno Richie. Tu sa neplodí, dobre? John! Tak, kam neti dajú všetci pokoj? Keď niečo chceš, tak si to jednoducho vezmeš. A nikto ťa nebuzeruje, všetci si ťa vážia. A kto za to môže? Nie, že by som sa chcel niečím chváliť, ale kto má na tom zásluhu? Ty. No, vidíš. Tak, je tá situácia až tak zlá? No, áno, John, je zlá. Ty sa fakt bojíš, Richie? Richie, veľko to baba! Áno, bojím sa Richie. Jej otec je dekan na medine, John. No ja sa na tú školu musím dostať, John. Ja teraz nemôžem mať žiaden problém, ja sa musím zmaturovať, potom sa dostať na tú školu, John, ja... No. Ja robím, čo sa dá, hej. Tak. Snažím sa iba zachrániť situáciu, áno? Už ma fakt začínate sa! Toto je celé na hlavu, ale že fakt šibnuté. Ale zase trochu zrušo, čo? Zrušo, a tebe šibe? No a čo, veď aspoň žiadne. Lebo čo? Čo? Lebo čo, budem musieť zvládať. Ty, hej, ty ma... Áno, to bude nutné. Ja netvrdím, že je to dobré, ale nie je to ani odveď. Prestaňte! V mene partie. Odkedy chodím na túto školu, snažím sa vás všetkých držať pokope. A nie je to tak dobre? Čo? Teda pre nás, jasné, že nie pre nich, ale pre nás. Určite. Veď prečo by sa inak hrabali sem do lesa a chceli byť tu s nami, v našej partii? To si musíme udržať za každú cenu. Vyhrážať sa mi. Ako prosím? Tak, ako som povedala. Lepa, že som sa sem dotrepala s tými kravami a ty sa mi ideš vyhrážať, hej? Nie, neradím ti to. Lebo inak čo, ha? Čo? To by ma zaujímalo. Veď to hovorí len tak, čo? Takže ty si na jej strane? Vidíš, je na jej strane. Je na Richinej strane. Nie som. Ale je. Richie, máš nejakú stranu? Lebo ak by si mala nejakú stranu, to znamená, že nie si na mojej strane. A keď nie si na mojej strane, tak si proti mne a myslel som si, že tieto kravy sú za nami. Hej, sú. Hej, sme kamoši? Hej, sme kamoši. No. Bú, Harry, čo? Bú. Dobre, takže keďže z Richie sme kamoši, akože sme. Sme. A tie kraviny sú za nami, akože sú. A ty si na strane niekoho iného, Denny. To znamená, že si len a len na svojej vlastnej strane. No a to je, aby som povedal pravdu pre teba, dosť zlé. John. Si na mojej strane? Áno, som John. Som iba a len na tvojej strane.
To znamená, že budeš čo? Že budem držať ľubu a krok. Máš vo všetkom pravdu, že? A čo ty kapi? No je. Čo? Čo? Ty si na mojej strane? Ale jasné. Obrianka. Ty si na mojej strane? Áno? Áno. No vidíš, na mojej strane aj tá kúsoplená kráva. Myslím, že by sme to mali niekomu povedať. Poďme. Ale dobre, ak áno, ak sme aj niečo urobili, čo teda nie je pravda, ale povedzme, teoreticky, tak sme to spravili spolu. Ja a Phil. Nebol to iba Phil. Ak si náhodou myslíš, že to bol iba Mark, on... Mark, povedala si im to? No jasné. Je tu vôbec niečo, čo nemusím robiť ja sám? Chceš, aby sme im to povedali my? Áno. Hej, buďte také láskavé. Potom sme pokračovali ďalej. A nám to aj prejde o rybody o rade!
sa udržať rovnováhu. No a bál sa, lebo ak sa tam pošmikne, že potrebuje si jedna dieta. Tak Jana je síce 5 metrov široká, ale po tebou môže byť aj 100 metrov hĺbka. A potom niekto hodil kabu. Ale nie to hro, len tak, zo srandy do vzduchu. Len tak, bola sranda a potom sme všetci hádzali tie kamene a sme sa rehotali a bola sranda. Až jeden schytal do hlavy. A spadol dole navnútra do tej jamy. A teraz je... Teraz je... Je mŕtvý! Lea tvrdí, že ti to... skvelé myslí. No tak? Čo urobíme? Ganamovi domu. Vlámete sa dnu cez okno na poschodí, z jeho izby vezmete topánky a sveter. Ale nesmiete sa ho dotknúť, musíte ho zabaliť do igelitu bez jediného dotyku. Počkaj, do akého igelitu? Dobre sa nasmietiť, čo kúpite cestou. Nech vám ani nenapadne nejaké brať z domu, to by ste všetko pokazili. Koniec. DNA. Richie? No. Ty zavedieš Brianu k riaditeľovi. No, počkaj, ale ja... Keď si ju videla plakať na záchode, tak si ju priviedla za ním. Briana, budeš revať a tvrdiť, že ti nejaký chlap v lese ukazoval svojho vtáka. Minulý týždeň pri moste tučný úchyl približne 1,75 m, rednúce vlasy, poštárska uniforma... A aké mal zuby? Hnila, samý kas. Myslela som si. Danny. Lea a Jen. Vy vezmete topánky, Danny si ich obuje a vôjde z južnej strany do lesa. Lea, ty zasa od východu a poniesieš Jen na chrbte. Katie's Mark, vy tam budete čakať, ale najskôr si niekde v bočnej uličke vyhliadnete vhodného chlapa. V dostatočnej vzdialenosti pustíte od neho ten sveter, chlap ho zdvihne, zanechá na ňom svoju DNA a vráti vám ho. Pozor, nechyta ten sveter, nech vám ho hodí radšej rovno do vreca. Potom pôjdete všetci domov. Pár dní počkáme, kým vyhlásia Adama za nezvestného. Vtedy sa ozve John Tate a povie, že videl Adama s nejakým tučným chlapom. Vznikne podozrenie, že ho niekto uniesol. Nastúpi polícia, začne sa vyšetrovanie, bude sa konať pohreb. Ak budete všetci ticho, mali by sme byť za vodou. No, nejaké otázky? Nejaké otázky? No, tak poďme! Thank you.
pomôcť. Otec príde z roboty a mne hasne, aby sa mi to nie vyskúpi.
bardzo ťa do kúta. A zaskrikáš na ulicu. Podaj ťa, ty neplecha. Mám sa volať polubnicu? Tá ťa strčí do mecha. Polubnica. Vyjdi z dvora, ber si toho zlostníka. A hra dve do dvora. Zľahka, kto si odvyká. Zakrada sa tvoja ticha, odhlasie kuchyne. Matka kôzov ledva dýcha. Ťažko ženu vzkriesil. Nie. Života v dieťati. Si šťastný? Je pre Boha, nemusíš mi odpovedať. Asi mi hráme, sorry. Si? Uvažujem. Premýšľam o tom, čo je to šťastie. A či vôbec človek má byť šťastný, či je to povinné, či je šťastie nejaká norma. A či sa odchýlka od nej pokladá za zlyhanie, ktoré spôsobuje, že je človek nešťastný. Vtedy sa snaží predstierať, že je šťastný, čo sa ale často nedarí. A tak je ešte nešťastnejší ako predtým a musí to šťastie predstierať stále viac a viac. Začarovaný kruh, no nie, Phil? Áno, jasne, viem, že vieš o živote oveľa viac ako ja, čo ti tu už ja narozprávam, ale povedzme si úprimne, život ako taký je o ničom. Lenže to nemôžem nikomu rozprávať, pretože každý by povedal, tak to je ale na hovno ten svet, čo ale... Ale ty nie. Ty v ňom vidíš krásu. Preto sa bavím iba s tebou, pretože ty si schopný vnímať vzácny pôvab a krehkosť reality, do ktorej patrí aj pojem šťastia. Ty vieš si spomenúť na najšťastnejšiu chvíľu vo svojom živote? Ale hovoríš! Vieš čo, Phil? Ja sa asi zastrelím!
niekam do sveta. Poď sa okúpať. Poď. Boris. Phil, ty by si sa predo mnou vyzliekol? No. Ale úplne do naha. Dobre. Pocit hanby, to je podľa mňa vec výchovy. Vieš, ja keď budem mať raz deti, akože chlapco a dievčatka, budú sa môcť spolu kúpať úplne nahý. Verím, že keď budú vyrastať, tak to neskôr budú oveľa úprimnejší a spokojnejší ako sme my. Moritz, a keď tie tvoje deti a chlapci odrazu pocítia, že už nie sú deti, a keď sa chlapcov prebudí mužnosť, čo? Phil, no? Ty to už pocítil? Jasné. Ale prebudenú mužnosť. Jasné. Ja už som ju pocítil dávno, Moritz, vieš? Phil. No? Čo sa tu s nami deje? Kto sa to s nami zahráva? Vieš, ja keď sa rozprávam s nejakým dievčaťom, Bože, tak sa strašne hanbím. Ale vôbec neviem, že prečo. No a hanbím sa vyzliecť pred ostatnými chlapcami. Nikto mi nepomôže. Prečítal som všetky tie encyklopédie od a po z. To sú len slova, nič iné, len slova. Žiadne vysvetlenie súvislosti, ani jeden jediný konkrétny príklad. Film, načo sú mi všetky potom tie knihy a učebnice, keď mi nevedia odpovedať na jednu najzákladnejšiu životnú otázku? Moritz, ideš sa hrať? Poď sa okúpať, Moritz. Phil? V poriadku. Vieš si spomenúť na najšťastnejšiu chvíľu vo svojom živote? Teraz je medzi nami v partii všetko oveľa lepšie, však všetci držia tak, ako si spolu. Akoby žiaľ a utrpenie ľudí stmelovali. Pamätáš, ako sa Danny vyhrážala Katie, že ju zabije? A včera som si všimla, že jej predvádza nový mobil, ako by boli najlepšie kamarátky. Aký? Huawei P8 Lite. Že by preto boli všetci takí šťastní? Lebo im zrazu o niečo ide, o spoločnú vec, že by sme boli až také sedine. Kam až to zájde? Adamovi rodičia boli včera večer zase v telke. Adresovali ľuďom ďalšiu výzvu. Prosili ich. Vraj tučný poštár s pokazeným chrupom. Phil, čo sme to spravili? Poď.
Phil, našli toho chlapa. Našli toho chlapa? Áno, Phil. Počkaj, chceš povedať? Áno, smrteľne vážne, Phil, aj ho policajti vypočúvajú ho. Ale ako je to možné, kto je ja to? Ja neviem, Phil, ten Adamov únosca. Žiaden Adamov únosca nie je, taký chlap predsa vôbec neexistuje. Pardon. No vidíš, že majú ho, Phil, on presne zodpovedá tomu opisu, čo si si vymyslel, je to tučný poštár, rednúce vlasy, aj hnilý kruh. Ale veď Phil, to je len... Ja viem vymyslel, ale čo si ho vymyslel? Oni hľadajú Brianu. Prečo? Aby ho identifikovala s Phil. Nemôže ho identifikovať. Ale videla ho v lese, Lea. Nie, nevidela ho, ten chlap v lese, vôbec nebol. Čo sa hľadať, lebo ho sa niekam zašiel, Phil. Čo ak nás fakt... Čo ak ho fakt zahrú? Za pokazené zuby sa nechodí. Jebala je to vriti, Lea! Upokoj sa, jasné! Všetko je v pohode! Dokonca ešte lepšie ako predtým. Všetci sme šťastní a veselí. Však Phil... Šťastný a veselý, Lea? Ja sa potrebujem na tú školu dostať a teraz potrebujem odporúčanie komisie. Kde je? Kde je? Kde je? Halo! Ideme z policie. Je tam plno novinárov. Úplná bomba, ale že fakt... Nemal som čas, ale sľúbila som ju, že sa tam ešte zastaví. Dobre. Myslíte si, že mi za to dajú nejaké... Ja nezavrú ho! Nezavrú ho iba preto, že zodpovedá nejakému opisu. Veď na to treba viac, nejaké vlákna, vzorky, dôkazy. DNA. No presne. Lenže DNA už majú, hej? Ten chlap nie len, že zodpovedá nášmu opisu, ale majú aj vzorky DNA, ktoré ho spájajú so zločinom. Porovnali si vzorky DNA zo Svetra s policajnou databázou a vyhodila im chlapa, ktorý presne zodpovedá nášmu opisu. To nie je možné. No vidíš, ale stalo sa. Ale veď my sme si celý ten opis iba vymysleli. Vymysleli. A to DNA je od nejakého náhodného. Kety? No chceli ste zabezpečiť dôkaz DNA, tak sme zabezpečili dôkaz DNA. Kde? A ako? No, vyhľadli sme si takého muža. No. V rozdeľovni zasielok na hlavnej pošte. A keď ste vymysleli ten opis, tak sme si povedali, že nájdeme konkrétneho. Tučného, plešivejúceho chlapa Danielu Krupom. No a bolo ich tam niekoľko. Kedy ja? No chceli sme len iniciatívne ukázať snahu. Kto vás už prosil? Ale prečo? Prečo? Pretože teraz zatkli nevinného muža, ktorého obvinili z neexistujúceho zločinu. Ale veď presne... Nie! Nie, Kedy. To sme vôbec nechceli. Chceli sme len zahladiť, čo sa stalo a neprohodiť na niekoho. A prečo budeme robiť? No ja sa teraz nesmiem do ničoho zabrieť, nesmiem mať žiaden prúser, ja musím sa dostať na všetko. Prestaň! Fiu! Čo aj to zabrú? Čo aj zabrú nás, Kedy? Pomeň, nemôžem! Ja nejdem na policiu, nejdem! Musím tam ísť, hľadajú ju! Chcú, aby to chlapa identifikovala! Fiu. Fiu. Stačilo, že som tam bola raz. Pozerali sa na mňa, ako by mi vôbec neverili a uverili mi, až keď som sa rozplakala, Fiu. Ja som plakala preto, že som klamala, chápeš? Fiu, budeme musieť povedať pravdu ešte nikto. A čo keby sme neurobili vôbec nič? Živý nemôžeš povedať mŕtvého chrobáka, oni Brianu hľadajú. Fiu. Situácia je zlá, hej. Nepredpokladali sme, toto sme nechceli. Situáciu treba riešiť. Pôjdeš tam? No. Dobre. Musíš tam ísť. Inak ťa odvedieme k šachte. A skončíš v nej aj ty. To myslí vážne? On vždy všetko myslí vážne. Odvedieme ťa k šachte a budeme do teba házať kamene, až kým nespadneš dnu dole do tej jamy. Dopadneš na Adamovú mŕtvou a zhnieš tam spolu s ním. Briana, máme problém a potrebujeme tvoju pomoc. Tak, pekne pôjdeš na políciu a potvrdíš, že je to on. Nič viac, nič menej, jasné? Priči ťa odprevadí. Priči, môžeš? Zase ja? Môže. Dobre, potvrdíš, že to je.
Stačí slovo a pôjdeme všetci za mreže. Dobre? Život beží ďalej a my sa tvárime úplne normálne. Dobre. No tak. No. No tak dobre. Ale to sú také hlúpe rozprávky. To nie sú rozprávky, veď Martu otec bije každý večer. A ona potom v noci plače do vankúša. Tak strašne ľutujem. Musí to byť hrozný pocit, keď sa niekto udrie. Vieš, Phil, mňa ešte nikto nikdy nebil. Phil, nechcel by si ma švihnúť touto gumou? Čo ti to napadlo? A čo je na tom? Zbláznila si keď sa? Keď ešte nikto nikdy nebil. Ale ja ťa neudriem. Ja ti to dovolím. Nie, ani vtedy. Nie. Tak keď ťa o to poprosím. Nie. Prosím ťa. Tým. Nie. Prosím. Venma, prosím, nie. Prosím, prosím, Venma, prosím. Venma, nie. Nie. Au. Sú vraj bonobovia. Vedel si o tom, Phil?
Lebo roky si ľudia mysleli, že sú to šimpanzi, ale nie. Sú to bonobovia. Vedel si o tom, že šimpanzi sa navzájom zabíjajú, vraždia, len aby si zaistili lepšie postavenie v komunite? Aj keď sú bonobovia vlastne trpazličie šimpanzi, v zásade sú ich pravým opakom. Ak si šimpanz, povedzme, zlomí ruku, ostatní mu ju pravdepodobne možno dokonca odhryznú, odvrhnú ho. Ale bonobovia naopak sa o takého člena starajú a prejavujú smútok, pretože iný bonobo zažíva bolesť. Videla som to v telke. Empatia. Neuveriteľné, akože šimpanzi, ale drobný rozdiel DNA. A vraj, keby ľudia objavili bonobov skôr ako šimpanzi, úplne odlišne by sme chápali samých seba a našu podstatu. A on si vyutieral štetec do mojich vlasov. Tak som mu dala jednu za ucho. A
potom mi tresol paletu do hlavy. Tak som mu prevrhla štafľu. Ale potom sme sa naháňali, áno, ponad divan, stoly, stoličky, okolo celého ateliéru. Za peco mal obraz. Miernica. Pretože ho roztrhal. Prisahal, že mi všetko odpustí. A potom ma ešte tak strašne vyposkával. Kde nocuješ, keď nespíš doma? Všade, u všetkých možných. Včera som bola u Nola a predvčerom u Franka. Tak ja som bola opýta, že ma museli odniesť domov. A ty chodíš ešte do tej školy? No, jasné. Ale na konci roku vystúpim. Vlastne, možno aj skôr. No, veď máš pravdu, treba aj peniaze zarábať. A čo Phil s Vendlou, ha? Čo ani Kaja? Phil ten stále filozofuje. Alebo ešte zaklada filharmóniu. Phil to je taký filantrop. A keby si len vedela, jak mi drží v tej hlave. Však aj mne. Sme celú noc pili ako čavy. A čo, boli tam aj dievčatá? Jasné. Jedna servírka dokonca sa vypila až do rána. Fantastická ženská. Vieš čo, vždy, keď mám tieto dni, tak ja vôbec nemôžem spať. Už teraz, aj 3 dni a 3 noci som ani len oka nezažmúrila, len z kaviarne do klubu, z klubu do kaviarne, z kaviarne do klubu a z klubu do kaviarne, z kaviarne do klubu a z klubu do kaviarne. Ale obedovali sme v Carltone. A spievala som tam... Ti-ta-ta-ta-ti-ta-no-ti-ta-tam Bim-bam-bom! No! Poj, Marie! Majster Jakob, Majster Jakob, šlep sluhy, hrzu meine Glocke, hrzu meine Glocke, Bim-bam-bom! Hrzu meine Glocke, hrzu meine Glocke, Zobudila som sa na ulici. Našiel ma Henrik a potkol sa o moju ruku. Ležala som tam v bezvedomí v snehu. Ale bolo tam úžasne. Bola som tam 2 týždne a každé ráno som si obliekala na seba jeho perský župan. Na rukách, na kolenách aj na hrdle. Tie krásne čipkované výložky. Fotografoval ma a za každým ma inak zaranžoval. Raz ako Ariadnu, potom Moritz ako ledu a potom ako ženského Nabuchodonozora. Ale odišla som odtiaľ, v mužských šatách. Chytili ma policajti a odviedli na hlavnú stanicu. Tam sa za mňa zaručili moji kamaráti. Všetci. Preto som tej bande verná. Všetkým. Nolovi, Frankovi, Nolomu bratrancovi, Henrikovi, Edvinovi, Cecílii, Arabele, Krugerovi, Wernerovi, Ulrike, Uvemu, Tobiasovi, Hansovi, Christianovi, Andersenovi, Rudigerovi, Markovi, Damianovi, Benjaminovi, Elfride, Jelínek, Joanne, Agnes, Teovi, Sorenovi. Sú to všetko pekné svine, najviac brekeke. No, čo už, sú to moji kamaráti. Aj tak ich mám rada.
Čo pozeráš, ha? Nič. Joza, ja už musím ísť. Ale Moritz, Moritz! Kam by si išiel? Poď k nám. Ja nemôžem. Poď, napijeme sa. Napijeme sa teplého kozieho mlieka. Nechcem tu stať!
žiadnom prípade. No, no, ja viem, to ja je. Je. To je, no. Tak si si istá, že nemohlo dojsť k nejakému omylu, alebo... Nie. Tak to je... No toto je presne. No. No. A kde? V lese. Kedy ho našla? Kedy? Áno, kedy ho našla. Kedy ho našla? Kedy? Kedy? Čo? Kedy? Tak to je... No, no to je presne. To je... No. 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 A vy o tom ešte niekto? No ty, ja a Kedy. Ty, ja a Kedy. Ty, ja a Kedy. Ty, ja a Kedy. Aha! Ja! No, no. Odchádzam od ťaľto, Phil. Kam? To netuším. Svet je veľký. Jasné, načo slova, veď o nič nejde. Prečo odchádzaš? Nie náhodou kvôli mne, kvôli nám, kvôli tomu, čo sme urobili a čo sa z nás stalo. Môžem za všetko ja, pretože nie som schopný reagovať na tvoje slova a odpovedať na tvoje otázky. Nie, Phil, už sa o to ani nepokúšaj, odchádzam. S Bohom, Phil. Nesnaž sa ma zadržať, pretože Lea odchádza zo scény tam vľavo. A to okamžite. Hneď teraz, Phil. Dorothy, ja to myslím vážne! A ty ma nezadržíš, čo? Ani ti len nenapadne zastaviť ma. Celý tvoj mozog sa momentálne totiž sústreďuje na... Ja neviem, niečo celkom iné. Neviem, ako to robíš. Ale obdivujem ťa. Videl si Jen na Adamovom pohrebe? Topila sa v slzách. Neuveriteľné, absolútna zmena. A všetci sú zrazu šťastní. Kedy bola v telke, ten šot bežal na všetkých kanáloch. Smiešné. Všetci ako by si vydýchli. A upokojili sa. Teda aj keď nie každému sa takto darí, Briane museli predpísať lieky. Vedel si o tom, Phil? Johna Tata nikto nevidel celé týždne. A poštár zrejme strávi zvyšok života za mržami. Ale čo už, keď sa rúbe les, triesky lietajú. No a tebe? Ako ti je? Neskutočne ťa obdivujem, vieš to? Phil, musíme ti niečo povedať, ale musíš si sadniť. No, radšej tam si sadniť. Tu si sadniť. Je to fakt vážne. Úplne vážne, fakt. No, hej. No, ale vážne teraz. Nie, ale fakt, ktorá musíš... Tak, okamžiť, makáš, makáš, zoraz tak moc, ale poď. Poďme. Rýchlo. Bu.
Briana! No ahoj, Adam! Vítaj, Adam. Našli sme ho tam hore na kopci. Ja som ho našla, ja. Kríko. Ja som našla Adama. Spravil si tam takú skrýšu a dal sa do nej len preplaziť. Aj paráda, taký veľký kryt. No bol to doslova brl, ak vyslala si ho nejakými handrami a kartónmi. A ja som sa plazila, lebo mám rada zem a hlinu. A on tam býval. A ona? Ona na mňa kričala, aby som stala zo zeme, ale ja mám rada hlinu. Ale bol schovaný úplne vzadu a triasol sa od strachu. A nemáte niekedy takú chuť obtrieť si tvár o zem? Nie. Myslím, že si tam skrýval celé tie týždne. Pozrite! Pozrite, aký je krásny deň! Poďte, chytíme sa za ruky, chytíte sa, aj vy sa chytíte. Chytíte sa za ruky, tak. Poď! Adam, poď sa chytiť, poď! Bol som v tme. Plazil som sa v tme. Liezol som štvornočky a plazil som sa v tej tme a... Neviem, na nič viac si nespomínam. Spadol som. Spadol som do tej... Zobudil som sa a na hlave som mal niečo mokré. A lístie. Hnijúce a páchnúce lístie. Áno, pamätám sa na to lístie. A možno na kúsok svetla tam vysoko nado mnou. Chutná sa to mokré. Bola to krv. Napil som sa jej. Moja krv. A na tom predsa nie je nic zle, nie? No a lízol som ďalej. A dlho. Neviem, koľko tam bolo chudí, ale bál som sa. A táto mami úplne naháňala strach, chápete? Bol som do nej úplne zababúšený. Ako do nejakej mekej balónky. A odrazu som uvidel svetlo. Denné svetlo. Pomyslel som si... Už si mŕtvy.
lebo to sa tak vraví, že vtedy človek ide za svetlom. A zacítil som hroznú bolesť. A myslel som si, že to svetlo tú bolesť zaženie, ale bolesť neustupovala. Ja som vôbec nevedel, čo sa deje. Sočili ma to. Sočili ma tam. Ja bol som vonku. Sám. A smutný. Na nič som sa nepamätal. Ale zrazu som bol nový. Nový ja. A bol som šťastný. Bol som šťastný. A potom prišla znova noc a ja... Ja som sa bál, lebo bola zasa tma. Tak som utekal a nasiel som si tú skrýšu, kde teraz bývam a aj teraz tam bývam a... A viem, ako sa volá! Som Adam! Fúj! Viem, ako sa volám! Som Adam a sem sa už nikdy nevrátim! Viem, ako sa volám! Ako si prežil? Čo si jedol? Tak je sa všeličo. Hmyz, tráva, listie, hlina. A všetko to bolo dobré. Raz som si dokonca chytil zajaca, ale to iba tak. A raz som mal zdochnutého vtáka a bol mi brutálne zle. Takže odtedy už nič mŕtve, to bolo pravidlo, nič. Jo, sa zvláštne. Moment. Toto je dosť zvláštna situácia. Adam, pri všetkej úcte, ale ty máš byť predsa mŕtvý! Konal sa tvoj pohreb. Odzneli smutočné prejavy, všetci plakali. Pomôžte, ja som mŕtvý. Ja som mŕtvý. Ale ja som si aj myslel, že som mŕtvý. Ale ty! Briana, neprestaneš, tak budeš mŕtva ty! Čo teraz? No? No vážne, čo budeme robiť? No budeme... Čo? Kojic? Ja som Adam. Chceš sa vrátiť? Čo? No, k nám. Ale chceš tu ostať s nami? Ja... Si šťastný tu, alebo tam? Jo. No, chceš tu ostať s nami? Jo. Priena, opäť dala ma späť do krikov. Potom sa vrát naspäť, dobre? Vy že poďte domov a nikomu ani slovo. Nikomu ani slovo. Všetko bude v najlepšom poriadku. Všetko. Dobre, Kitty. Phil, čo to robíš? Je blázon, potrebuje našu pomoc. Je šťastný. Nie je šťastný, je blázon. Nechce sa vrátiť, počula si. Lebo je cvok. V žiadnom prípade ho tu nemôžeš len tak nechať, to predsa nemôžeš. Lea, to vážne. Ale veď konečne sú všetci šťastní, sama si to povedala. Tak čo je dôležitejšie, on alebo partia? Phil, je to... Adam. Náš Adam, veď sme k nemu chodievali oslavovať narodky, jeho mama varila ten najlepší puding a proste si bola vždy sranda. Ak sa vráti, zničí nám život. Katie, on sa nesmie vrátiť, čak? Tak ty sa teraz bavíš s Katie, ako by som na tomto svete ani neexistovala. Týždne tu len sedíš, nič mi nepovieš a zrazu Katie?
kým ma uvidíš, dobre? Rozumieš? Áno. Vezmi peňanu. Ide sa nekam? Počkaj, čo chceš robiť? Prosím, rozprávaj sa so mnou normálne, Phil. Prepáč, urobíme taký malý pokus, dobre? Zbožujem pokusy. Ty len pekne stoj a nič nerob. Takto sa zahrajte za rohom, dobre? Nie, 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 ešte, ešte to bolo super, ešte. Počúvaj, urobi všetko, čo ti Katie povie, dobre? Phil preskočil, ote prosím. Je mŕtvý, všetci si myslia, že je mŕtvý, tak očajne. Ale on nie je mŕtvý, Zafia! Denny! Tak poď, Briana! Katie, nie! Mamička, ja viem, že nie som chudokrvná. Mami, musím umrieť? Nie, nie, nemusíš umrieť, Vendla!
Samozrejme, že nemusíš umrieť. Prečo si potom taká vylakaná? Pretože čakáš dieťa, dievča moje. Čakáš bábätko, čo si to spravila? Ale mama, veď ja som nič nespravila. Až čo klameš? Mama, ale veď ako môžem čakať dieťa, veď ja nie som ešte ani vydatá. Áno, veď to je to, že ty nie si vydatá. Ty nie si ani dospela. Čo si to porobila? Mamička, ale veď ja to nič neurobila. My sme s Filom len ležali v tráve, ale ja som ho nelúbila. Ja som ešte nikoho na svete nelúbila, iba teba, mamička. Dečko moje. Mami, prečo si mi vtedy nepovedala všetko? Teraz musíš byť statočná, dobre? Veľmi statočná. Mm-hmm. Niekto klopal. Ty niekoho čakáš? Nečakám nikoho. If this world is very thin and you're thinking of try to go alone, don't think I'll understand. Stay with me. Stay with me. In the silence of your Nie sú šimpanzi.
Fio! No tak, poď dole. No tak, Fio, veď hádam tu nebude sedieť do nekonečna. Všetci sa ma pýtajú, že kde je Fio, čo robí Fio, prečo tu nie je s nami, že ako bolo dobre, keď tu mal všetko pevne v rukách. No tak, Fio, teba ani nezaujíma ani trochu, že čo sa dole deje. Danny pracuje v zubnej ambulancii. Je z toho úplne mimo. Nenávidí všetky diery v zuboch. A Briana užíva stále silnejšie a silnejšie lieky. Včera som bol u nej, iba leží a slinta. A buď slinta, alebo sa rehoce. No tak, Phil. Teba to ani trochu neštve. Jen a Mark kradnú v obchodoch. Sú fakt dobré, šlo mu všetko, čo len chceš. No tak, Phil. Dokedy tu budeš? Veď nemôžeš tu sedieť do nekonečna. What is this thing that builds
uleží Wendla Bergmanová, narodená 5. mája 1998. Zomrela na chudokrvnosť. Wendla moja, toto som nechcel. Ja som ťa nechcel zabiť. Predsa nemôže byť až taký zlý. Ale je to moja vina. Zabil som Adama, zabil som aj teba. Som vrah. Dobre, to vás má.